Tak teraz obrovský delobuch vybuchol v sektore fanúšikov Ružomberka. Neviem, či ho tam niekto hodil, alebo si to Ružomberčania spôsobili sami, ale bola to rana ako z dela. Rozhodca okamžite prerušil zápas, príde pravdepodobne k prerušeniu, ale naozaj tam odletelo aj niekoľko stoličiek až na tartan bežeckej dráhy. Výsledok vidíte sami. A tu sú tie stoličky, ktoré odleteli zo sektora fanúšikov hostí. Niektorí diváci ako keby mali problémy. Trošku vpravo, ak by sme kamerou zamierili, tak jedného tam aj ratujú jeho kolegovia. Tuto je. Permanencii bude aj sanitka. Rátam, všetky prsty sú tam, ale možno krv v nose, možno aj prasknutý bubienok. Počul som už mnoho delobuchov na futbalových štadiónoch, ale tento patril najsilnejším. Prácu budú mať aj delegáti, či už Štefan Vaľko alebo Vladimír Mušák. Tak to je veľmi nepríjemný obrázok v 82. minúte. Povzbudzovanie medzi oboma fanúšikovskými tábormi bolo korektné. Takže myslím si, že ten delobuch prišiel od Ružomberčanov, ktorí ho tam odpálili. Tak snáď bude všetko v poriadku. Naozaj oči a prsty sú asi najdôležitejšie. Krv z nosa sa dá prežiť a dá dať do poriadku. No tak nepríjemné prerušenie, ktoré nepomohlo ani fanúšikom a určite nepomôže ani ružomberským futbalistom, ktorí mali šancu na vyrovnanie, boli v laufe. No, každopádne počkáme si na podrobnosti. Už tam pribehol aj jeden člen lekárskeho tímu, neviem, či je to od Ružomberčanov, áno, z hosťujúcej strany, ale nemá sa ako dostať k tomu divákovi. Takže vráťme sa na hraciu plochu. Nehralo sa zhruba 2 minúty. Komu tá mini prestávka padne viac vhod, domácim alebo hosťom, ktorí sa snažia o vyrovnanie z 0-3 na 3-3. Na záver ešte jeden odkaz pre diváka, ktorý hodil ten delobuch. 2 deti boli odvezené v sanitke, takže chod na liečenie a už nikdy nepríď na ligový futbal. Pre túto chvíľu vám ďakujeme za pozornosť, tešíme sa na vás pri ďalších prenosoch, nielen zo slovenských ligových trávnikov. Pekný večer.